Škýšky, malami, Janašková kravička, kde je tvoja mamička? No, dobre. Poďme už na to. Milí hostia, diváci, priaznivci folklóru, srdečne vás tu vítame. Oslavujeme 30-ku, aj keď na to nevyzeráme ani my, ani naša pani učiteľka. No, neviem. Nedávno, tuším, nostalgicky poznamenala, že by bola radšej, keby to bola jej 30-ka. Myslím, Matúš, že si to práve trochu nahol. Ale poďme k veci. Pohodlne sa usadte, vypnite si mobilné telefóny a pozorne následujte. Poprosíme vás vchádzať a vychádzať z priestorov sály. Sa snažte počas potlesku, aby ste vystúpenie nerušili. Veríme, že vás nesklameme a prajme vám najlepší možný umelecký zážitok.
páči, Višnovskou verbu. Vítajte na programe Prieniky z radosti. Detský folklórny súbor Radosť oslavuje 30. narodeniny. Tento súbor vznikol v roku 1993 pri základnej škole Komenského 6 v Spišských Vlachoch. Ja som do tejto školy nastúpila pracovať v roku 2000 a prišlo mi prirodzené venovať sa tejto folklórnej činnosti s deťmi. Neskôr súbor pôsobil v Centre voľného času. Keď som prechádzala do Centra voľného času s týmto kolektívom, zvažovala som,
či tam prejdem ako nový kolektív s novým názvom, alebo ostaneme pracovať pod názvom Detský folklórny súbor Radosť. Nakoniec to ostalo tak, že fungujeme ďalej pod týmto názvom, aj v súčasnosti, kedy pôsobíme posledné 4 roky v Mestskej základnej umeleckej škole v Spišských Vlachoch. V súbore pracuje rôzne, každý rok rôzne, ale zväčša je to od 20 do 40 detí vo veku od 4 rokov do 17 rokov. Každoročne sa s deťmi, alebo takmer každoročne sa s deťmi zúčastňujeme súťažnej prehliadky detského folklóru. Musím povedať, že v posledných rokoch celkom úspešne na krajskej úrovni. Minulého roku sa nám podaril mimoriadny úspech, pre nás mimoriadny úspech. Dostali sme sa do celoslovenského alebo celoštátneho kola v súťaži Vidiečanová Habovka. Dievčatá strávili so mnou veľmi krásne 3 dní na festivale vo Východnej, pretože súťaž bola súčasťou festivalu vo Východnej. Aj keď sme sa na súťaži nestali laureátmi Slovenska, ja sa stále bavím na tom, že sme tak trochu na krajskej úrovni predbehli práve laureátom, lebo laureátmi na tejto súťaži sa stal detský folklórny súbor Viganček z Košíc a tých sme o krôčik predbehli práve v krajskom kole. Ešte väčšiu radosť ako súťaže pred odbornou porotou nám robia takéto bežné vystúpenia, ktoré vystupujeme v meste Spišské Vlachy, v okolí, v školách, na našich koncertoch základnej umeleckej školy, pretože tam pociťujeme v podstate takú priazeň obyčajného bežného diváka, ktorý nám fandí. Častokrát sa ma pýtajú ľudia, že odkiaľ mám tie nápady, skade čerpám veci na choreografie, na spevacké bloky a tak ďalej. A častokrát ani neviem odpovedať, ale keď sa nad tým zamyslím, tak v podstate zo svojho života, od malička, ako som rástla vo svojej rodine, ktorá bola pre mňa veľkou inšpiráciou, moji rodičia ma viedli k tomuto druhu umenia. A ďalej som bola členkom folklórnych súborov a skupín a detského folklórneho súboru v tom čase v obci Olcnava, kde bola pre mňa dodnes je veľkou inšpirátorkou pani Janka Horvátová. A ďalej určite veľkým inšpirátorom bol pre mňa pán William Grega. Vlastne z folklóru týchto obcí dodnes nejako tak žijem a fungujem. A v posledných rokoch sa častokrát obrátim aj na pána Čarnogurského, keď si už neviem poradiť. Práca v detskom folklórnom súbore Radosť je pre mňa veľmi obohacujúca. Rovnako je obohacujúca aj pre deti, ktoré chodia do tohto kolektívu, pre ich rodičov a aj rovnako pre širokú verejnosť, ktorá nás sleduje. Musím však poznamenať, že je aj veľmi náročná, pretože odkedy pôsobím v tomto kolektíve, som si sama choreografkou, režisérkou, tanečnou a speváckou pedagogičkou, krojárkou, samozrejme s výraznou podporou môjho okolia, mojej rodiny, vedenia organizácií, ktorých detský folklórny súbor pôsobil. Už by som bola zabudla, ostáva mi ešte predstaviť účinkujúcich. Účinkovať bude detský folklórny súbor Radosť, ľudová hudba pri základnej umeleckej škole v Spišských Vlachoch a veľmi sa teším, že pozvanie prijal aj host, folklórny súbor Čačina zo Spišskej Novej Vsi. Verím, že si všimnete prieniky medzi účinkujúcimi. Ďakujeme vám za vašu priazeň. Lajkujte nás.
Detský folklórny súbor Radosť oslavuje 30. narodeniny. Mám tu súčasné členky súboru, aj bývalé členky súboru. Verím, že nám niečo povedia. Ahojte, volám sa Stella. Už 2 rokoch som veľmi rada spievala a obliekala si kroj. V láske k spevu a k folklóru mi pomohol detský folklórny súbor Radosť. V 14 rokoch som začala navštevovať folklórny súbor Čačina, kde pôsobím už 5 rokov. Chcete vedieť, ako sa začal vzťah mňa a detského folklórneho súboru Radosť? Tak to len veľmi presne. Začal v podstate od prvých chvíľ môjho reálneho vzniku, lebo som s mamkou spievala už vo svojom prenatálnom vývoji. A hneď ako to bolo možné, čiže v prvom ročníku základnej školy, som sa stala jeho pravoplatnou členkou. Sice mám dnes o pár ročkov viac, ale zotrvávam v ňom, pretože v detskom folklórnom súbore Radosť je radosť pracovať. Ja to mám podobne, keďže moja mamka je vedúca, tak chodím do súboru od vidím do nevidím, skoro tu aj spím. Mám veľmi rada spev aj tanec. Chodiť do súboru Radosť bola pre mňa veľká radosť a z radosťou sa sem vraciam aj dnes, bez hľadu na vek. Ja som do folklórneho súboru začala chodiť v prvom ročníku základnej školy. Potom som odišla do iného folklórneho súboru a vrátila som sa späť. Spievam od 4 rokov. Ja som sa do folklórneho súboru pridala asi v 7 rokoch a už od malička ma to veľmi ťahlo k folklóru a som rada, že som dostala takúto príležitosť tu nabiť. Máme sa aj pokloniť? Mala ja frajera, cože mi šíbal, trenieše sne myši, on me zanechal. Žala som ho za ručku a vyviedla na lúčku. Milý môj, tu mi stoj, myšiše neboj. Žala som ho za ručku a vyviedla na lúčku. Milý môj, tu mi stoj, myšiše neboj.
húzky pasva, nedávi mi masva. Hej, tak jem zaplakava a sa cíva triasva, a sa cíva triasva. Hej, tak jem zaplakava a sa cíva triasva, a sa cíva triasva. Páči do šaflíka. Pár zdávno še to všetko stalo, keď do šaflíka še tancovalo. Aj do dneška nás píšu, še tancuje. Ale jak še to začalo, še každý čuduje. Na Spišským pánstve žil bars bohatý pán. Dziewku on ale bars premazanú mal. Furt len nadurdzena bola, jaké by šest na draguli otrula. A tak mocný táto pán švárnych šuhajoch povolal, že by tancovali, do tanca ju zvali a rozvešelovali. Nič nepomáhalo. Až kým raz neprišol šuhaj zo Spiša. Napred sebe veľký šaflísko a súdakami za sebu. Jak to te baviť začali, ta s každým žilky zaihrali. Šuhaj do šaflíka vešol, dziewčinu už rozvešelenú ku sebe vžal a s ňu v tým šaflu za boky ju vykrúcal. No a odvtedy na Spišu tancujeme do šaflíka. Co vám poviem, paráda veľká. Všetko
folklóru venovať ďalej? Ja by som chcel by som ísť aj za bratom do Čočiny, do Spišskej Novej Vsi. Tak ja to mám hlavne v rodine, aj moji rodičia boli vo folklóre, tak som to zdieľala po rodičov a chcem to pokračovať. Furt len do školy, že by som študovaný bol. A teraz robiť neznám. S čím ste sa vy predstavili? A ja by chcel byť gazda, jak môj dedo bol. Keby ten z pánskej rodiny, ja chcel som byť keby za gazdu, jak môj dedo bol. A tie deti, ktoré boli z tej dediny, ktoré proste sa hráli na poliach, tak keby ma učili, ako byť gazdom a tak. Vystúpenie sa vydarilo? Myslím, že hej. Chodzíme a nič. To do 16 treba narakovať. Hej. A ty znáš? Znam. Šekanička našekala 16. To neverí na počítači, nebudeš šekanička našekala 16. To neverí na počítači, nebudeš 16. No a eši, 226 rovno. Ako pôjde rovno, tate nájde hovno. Tato, jak to rečuješ? A že tvoja baba z pánskeho rodu? No ale to nie baba, ale dedo me naučili. Baba furt len do školy, že by som študovaný bol. A teraz robiť nič neznám. A ja by chcel byť gazda, jak môj dedo boli. Tak keď chceš byť gazda, no tá, te máš šviňari. Táce príde, tam rije. Tebe nejaký fiškár bude. A tancovať znáš? Hej, ale len tak po pánci. Haničko, hýbaj na tanec.
Toni, na to tých močidloch tebu čeká. Dneška už jde domů, bože směva. 4 kroky dopredu, 3 doleva. Ozaj len trafíme domů. Ak to pôjde rovno, a to je na dnes všetko. Ďakujeme vám za pozornosť v mene detského folklórneho súboru Radosť z Mestskej základnej umeleckej školy Spišských Vlachov. Aj v mene folklórneho súboru Čačína bolo pre nás sviatkom tráviť čas v tejto veľkej spoločnosti. Chudáci, keďa šala? Vážení hostia, milí diváci, v úplnom závere dnešného popoludnia sa chcem krátko prihovoriť a hlavne poďakovať. Ďakujeme vám, že ste nás sledovali. Všetkým, ktorí ste akokoľvek prispeli k príprave a priebehu tohto popoludnia. Materiálne, finančne, skrojmi, propagáciou, šírením dobrého mena, aj tým, že ste sem prišli. Želám nám všetkým, aby sme zo pár chvíľ žili z príjemného umeleckého zážitku z dnešného podujatia. Menovite ďakujem mestu Spišské Vlachy, samozrejme základnej umeleckej škole, firme Hasma z Krompách, predajni Elektro v Spišských Vlachoch pánovi Lukášovi Uličnému, lupienkárni v Smižanoch Slovčík pánovi Ivanovi Handlovičovi, ďalej pizzerii La Mamia, kaviarni Ivana, Joškovi Perháčovi, Adi Piklovej za finančnú aj materiálnu pomoc, Štofilovcom za pomoc, Ľubovi Piklovi za dlhoročnú pomoc, hlavne za to, že stále môžem byť ženou bez Facebooku. Vždy ma vyhrešil, keď som prišla bez fotiek z podujatia, preto radšej chodil so mnou. Ďakujem rodičom súborových detí, že mi ich zverujete a veríte v zmysluplnosť tejto našej práce. Celej mojej rodine, blízkej aj širokej,
že vnímajú súbor ako moju prirodzenú súčasť a nielen musia, ale aj chcú sa s tým vysporiadavať. Ďakujem mužovi, že sa so mnou ešte nerozviedol, ale naopak je takým tieňovým vedúcim. Ešte raz ale všetkým, ktorí ste nás akokoľvek podporili. Nie je v mojich sílach vymenovať úplne každého. Ďakujeme za pozornosť. Želám vám, aby ste si odniesli príjemné dojmy, ktoré budú vo vás doznievať a tak prispejú k duševnej pohode vo vašom okolí. Veľa zdravia všetkým. Dobrý večer. Detský folklórny súbor Radosť pôsobí pri základnej škole alebo pod základnou školou už 4. rok. Ja ako folklorista alebo bývalý folklorista sa tomu veľmi teším a som rád, že takýto súbor, ktorý je nositeľom ľudových tradícií, je pod základnou umeleckou školou. Tu by som chcel aj poďakovať vás všetkých, že ste prišli, tu už bolo spomenuté, aj nás podporiť, že ste aj prišli nás popozerať. Všetkých rodičom, sponzorom, všetkým, čo už tu boli, aj tým, ktorí akokoľvek prispeli k tomuto vystúpeniu, že by sa mohlo realizovať. Chcel by som poďakovať aj našim účinkujúcim, že nám spríjemnili krásne takéto vystúpenie, že sa to naučili, lebo fakt to je veľká drina. A naposledy musím poďakovať a veľké ďakujem povedať aj našej pani učiteľke Aničke Nehilovej za dlhoročnú prácu, ktorú si veľmi cením, mala veľmi dobré výsledky, za veľmi dobrú spoluprácu so mnou počas tých 4 rokov, ďakujem, bola veľmi dobrá. A prajem celému súboru Aničke a všetkým veľa dobrých, talentovaných žiakov, že by ten talent naďalej rozvíjali, veľmi krásne vystúpenia, že by sme spolu robili, že by dobrá spolupráca bola, hlavne veľa energie a síl. Takže Anička, ešte raz ďakujem. Milé dámy, vážení páni, dobrý večer. Ja sa chcem taktiež poďakovať všetkým účinkujúcim. Bolo to naozaj fantastické, naozaj mal som zimomriavky často, čiže ešte raz ďakujem. Pri tejto príležitosti 30. výročia vlastnej existencie detského folklórneho súboru Radosť sa chcem poďakovať za to, že takto dlho prinášate tieto kultúrne tradície v našom meste a to prostredníctvom detí a mládeže, to je úplne na tom asi to najlepšie. A prajem vám do ďalších rokov, aby ste našli čoraz viacej talentov, aby to čoraz viacej detí a mládeže bavilo a aby vám to spievalo a tancovalo, ako dnes. Sme na vás naozaj hrdí. Ďakujem. Ak mi ešte na chvíľu dovolíte, ja by som sa chcela hlavne pani učiteľke Aničke v mene všetkých rodičov, starých rodičov a hlavne našich detí poďakovať za to, že sa im tak krásne venuje. A toto je naozaj nádherný výsledok. Čiže ja sama za seba ďakujem, ale určite aj v mene všetkých rodičov, ktorí prispeli svojou čiastkou k tomuto krásnemu večeru. Ešte raz.